kraj už ďalej nevydrží marketingové riadenie. Marketing, akokoľvek dobrý, akokoľvek pekné heslá, nezakrie to, že náš kraj upadá takisto ako naša krajina. Nezakrie to, že vedenie kraja je podobne ako táto vláda do morku kostí prelezená korupciou a netransparentným nakladaním s finančnými prostriedkami. Stoja pred vami strany a politici, ktorí sú vyzretí, zodpovední, majú zodpovednosť voči svojim občanom, voči voličom, voči našej vlasti. To, že sme sa dohodli na tejto dohode a to, že sme spolu dospeli až do finálneho podpisu, je dôkazom toho, že skutočne chceme našu krajinu a v tomto konkrétnom prípade aj náš Košický samosprávny kraj zásadne zmeniť a vrátiť ho na cestu demokracie, aktívnej a reálnej politiky pre občanov a samozrejme bez korupcie. Keď vyšli výsledky volieb, som na svoje sociálne siete napísal Nagyon jo Maďarország. Myslím si, že to je zásadný odkaz aj našim Maďarom, s ktorými sme tu žili, vyrastali a žijeme. Myslím si, a som o tom presvedčený, že napríklad kroky tejto vlády vo vzťahu ku kultúre, práve k regionálnej kultúre, ničia aj kultúru našich národnostných menšín a nepriaznivo ovplyvňujú život každodenný nás všetkých, teda vrátane našich menšín, maďarskej a ďalších.